Tamto je ten most chalkický. Ostrov teda Chalkida znie doslova bronz. Spracovatelia bronze tu boli, bolo to veľmi dobré vojenské lodstvo, ktoré dobývalo dlhé roky malo toto územie široko ďaleko a najímal si ho práve Alexander Veľký pri svojich dobyvateľských vojnách. No a za posledný čas, teda ešte donedávna, toto bola Osmanská ríša. V podstate až potom po vzniku Turecka a Grécka sa to vykryštalizovalo opäť naspäť. Sa idem teda zaregistrovať na prechod tých mostov, lebo fungujú len pondelok, stredu a piatok. To som nevedel, tak preto som to vlastne deň navyše. Sailing Giottori at Latino. Come to pass the bridge, follow fishing vessel, one by one. They said I can be here. The chef from this port. Ešte si niečo poviem o Aristotelovi, ktorý žil v 4. storočí pred našim letopočtom. Bol to vlastne Platónov žiak. Platón bol vlastne žiak Sokrata a Sokrates bol Latenčanmi vlastne odsúdený na smrť. A to isté kvôli priateľstvu, alebo teda výchove Alexandra Macedónskeho od 13. roku. Ho povolal jeho otec Filip, aby ho vzdelával. Tak po smrti vlastne Alexandra Macedónskeho musel odísť z Atén ako nežiaduca osoba a prišiel práve sem, kde žila jeho matka, teda už bola zosnulá, ale mala tu nejaké majetky, takú usadlosť, tak tu dožíval. A bol to zaujímavý človek, pretože on rozvinul toľko rôznych smerov a patrala som, že ako je to možné, že v tom čase mal toľko informácií, ale vlastne vďaka tomu, že sa od takého človeka, ako bol Alexander Macedónsky, staral, tak mal v podstate neobmedzené zdroje na výskum, vývoj a dostával sa či už tým filozofickým tomu spôsobu myslenia, ako porovnávať veci, výroky, gastronómii, proste bol to taký polyhistor tej doby, mal obrovské znalosti a teda tie preniesol len tohto mladého Alexandra Macedónskeho. No a tento potom využil na svojich cestách a dostal sa až do Indie, uveril tomu svojmu božstvu, dopadlo to, ako to dopadlo. No a potom teda unikol sem, ten Aristoteles, a tu dožil, mal nejaké žalúdočné vredy alebo čo a vlastne na ne zomrel, i keď jedna príhoda hovorí, že práve ten most, ktorý je za nami, že mu nešla do hlavy tá zmena toho toku, bolo to také exotické miesto pre ľudí tu, že obecne z všetkých tých dejinách, že sa to mení v priebehu 6 hodín smer tej rieky ako na nejaký povel zadačného prútika. No a že to nevedel vysvetliť, tak Aristoteles skočil do vody, ale tak to je len bajka. No a to je asi tak všetko.